Odborná literatúra. Kysuce 2. Od Vianoc do Vianoc. Nová monografia fotografa Jaroslava Veličku je doplneným vydaním veľmi úspešnej knihy Kysuce, vydanej prvý raz v roku 2010. Kniha mapuje na 576 stranách a 850 fotografiách život kysuckého človeka v období od Vianoc do ďalších Vianoc. Na fotografiách, ktoré sú doplnené textami ľudových zvykov, tradícií, piesní a riekaniek, je zachytený život, tradície a duchovné bohatstvo Kysučanov. Monografiu vydalo vydavateľstvo Magma. Odhalené tajomstvo Leonardovej poslednej večere. V poradí už druhá kniha akademického maliara, rodáka zo Žiliny Stana Lajdu, je určená pre všetkých milovníkov umenia, histórie a tajomstiev, ktorí túžia preniknúť hlbšie do fascinujúceho sveta Leonarda da Vinci a jeho poslednej večere. Text je doplnený desiatkami farebných autorových ilustrácií a 46-stranovou obrazovou plnofarebnou prílohou. Kniha je dvojjazyčná a vyšla vo vydavateľstve Kubikum. Tabak, alkohol a drogové závislosti detí a mládeže. Autorka Ľudmila Húsková v publikácii popisuje príčiny drogových závislostí, rizika a účinky jednotlivých drog. Poskytuje rady, ale aj podporu rodičom, ktorí sa ocitnú v situácii spojenej s rizikovým správaním a užívaním návykových látok svojich detí. Svojím citlivým prístupom a odborným spracovaním tak rozsiahlej problematiky ponúka publikáciu ako praktickú príručku pre rodičov a pedagógov. Obsahom knihy sú autentické príbehy z jej praxe a fotografie. Knihu vydalo vydavateľstvo Levit. Bažecké nárečie v slovách, vetách, v krátkych príbehoch, história, život, zaujímavosti. Publikácia Anny Bartkovej, ktorá sa dlhodobo venuje dokumentácii kultúrneho dedičstva obce Važec, predstavuje jedinečný pohľad na bohatstvo a krásu važeckého nárečia. Obsahuje ukážky vied a krátke príbehy, ktoré ilustrujú bežné použitia nárečia v každodennom živote a okrem jazykových špecifík približuje aj tradičný spôsob života a zvyky ľudí z Važca. Autorka v nej systematicky zhromažďuje typické slová, frázy a výrazy z tejto oblasti. Publikáciu vydala autorka vlastným nákladom. Volanie hôr. Autor publikácie je Ján Jurina, zuberský rodák, fotograf a textár. Ako dlhoročný člen dobrovoľnej a nakoniec aj náčelník profesionálnej záchrannej horskej služby Západné Tatry Sever prežil v horách pekné, ale aj smutné chvíle. Na 160 stranách môžu čitatelia z pohľadu fotografa vnímať ich krásu a z pohľadu záchranára aj tú nelichotivú tienistú stranu hôr. Kniha obsahuje takmer 180 skvelých súčasných, ale aj historických fotografií spolu so sprievodným textom a je určená pre všetkých milovníkov slovenských hôr. Knihu vydal AB Art Press.